Kedy som začal hovoriť? Prenesieme zo svadby na hneď za tým, čo hovorí zjavenie Jana, na 11. verš. A medzi tou svadbou v nebi a medzi tým, čo nasleduje v 11. verši, je ešte 10. verš, ktorý je úplne výtečný v Biblii. Keď to Jan všetko videl, tú budúcnosť, tú svadbu, tie mohutné zástupy, ako chvália Boha, tak viete čo? Jan padol pred anjelom a začal sa mu kláňať. Jak keby nemal žiadne teologické vzdelanie, keby úplne všetko zabudol, jak keby si nič nepamätal, čo mu pán hovoril, on bol tak zmasírovaný tou slávou, že on potreboval padnúť na kolena a bolo mu jedno, pred čím padne na kolena. Najlepšie bolo asi pred tým anjelom, lebo on niesol kúsok Božej slávy pri tých zjaveniach zo sebou. A keď tak padol pred tým anjelom na kolena, tak urobil ten anjel niečo, čo by mal urobiť každý z nás. Každý kazateľ cirkvi dnes, hovorím, každý kazateľ v apoštolskej cirkvi, v luteránskej, v každej, aká len existuje na tom svete, by mal toho Jana na kolenách zdvihnúť a povedať, neklanej sa mi, neuctievaj ma. Ja som taký istý ako ty. Ja som tvoj spolusluha. Pamätáte si na to tajomstvo, čo povedal pán Ježiš o cirkvi? Povedal, vy viete, ako je spravovaný svet, že mocní tohto sveta prevádzajú svoju moc nad tými, nad ktorými tú moc majú. Nie tak, ale bude medzi vami. Kto chce byť medzi vami prvý, nebude ako tí mocní v tomto svete, ale bude ako sluha. Bude ako sluha. A nenazývajte nikoho svojim učiteľom, lebo je iba jeden váš učiteľ, a to som ja. Nikoho nenazývajte majstrom, lebo je iba jeden váš majster. A nikoho nenazývajte svojim otcom, lebo jeden je váš otec, ten v nebi. Chápete, on vymenoval všetky rešpektované autority, ktoré nám Boh dáva do nášho života a hovorí, nenazývajte ich tak. Pamätám si, ak v Bratislave bola nedávno polepené veľké plakáty Vodcovská konferencia. Konferencia vodcov. Pán Ježiš hovorí, nikoho nenazývajte svojimi vodcami. Prečo sa tá vodcovská konferencia netrasie pred tým, čo povedal pán Ježiš? To je dôvod, prečo dnes nerozumie pozvánke do neba. Nemôžete tomu rozumieť, ak odišlo trasenie vášho srdca spolu s tými, ktorí vás vedú. Lebo pán Ježiš povedal, nechajte ich, nezaoberajte sa nimi. Sú to slepí vodcovia, ktorí vedú slepých. Ak slepý povede slepého, obaja padnú do jamy. To je dôvod, prečo to, čo hovoril dnes Milan Takeci, včera vlastne, hej, bolo tak dôležité v tých dvoch prednáškach, kázaniach, pretože to je tá Božia mozaika, že toho, čoho sa potrebujeme báť, sú ľudskí vodcovia. Viete, čo oni učia? Keď sa proti mne postavíš, postavil si sa proti Mojžišovi. Budeš ako Miriam a Áron. A toľko pozbierajú veci z písma, len jednu jedinú nepozbierajú. Som tvoj spolusluha. Som taký ako ty. Rozdiel medzi nami není žiaden. Len ja robím niečo iné, ako robíš ty, lebo nevšetkých mohol pán povolať, aby robili to isté.